Tommy. Tommy, prosím ťa, povedz mi, že neberieš heroín. Čože, veď šleha je bicykel. Tomáš, nerob z nás bláznou, dobrý, ja som počula, ako si vravel, že je to pocit, ako by si lietal. Áno, lebo šleha je super ľahký bicykel, bez prehadzovačiek a bez rýchlosti. Preto som povedal, že je to ako lietanie. Akože... šleha je bicykel, hej? Áno, chcem si taký spraviť sám. No, z dielov zo starých bicyklov a práve zháňam materiál. A prečo si potom povedal, že je to nebezpečné a že sa zbláznime? No, pretože je to strašne rýchle a nemá to... brzdy. No, nemá to brzdy. No, nie, lebo je to super ľahký bicykel. Nemá ani reflektory, ani rýchlosti, ani brzdy. No, v Amerike je to strašný hit. Na internete máš milión takých videí. No, potom ako zabrzdíš, keď to nemá brzdy? Normálne prestaneš pedalovať a dáš nohy na zem. Tommy, sľubím, že nikdy nebudeš brať drogy. Kdeže? Ja som taká šťastná. No, Adam, nechceš jazdiť na bicykli bez brzd? No na to zabudni, Tomáš, je to nebezpečné. Ja som vedel, že to nepochopíte.